bola oca a bojovníka na absolútne toto top levely. Nejaké veci som si možno vynoril z detstva, ktoré vo mne zapálili viac ohňa. Teraz ide o tých 80 tisíc je už vlastne ako keby. Nemyslím si, že niečo bolo zle, ja som cítil, že ten zápas vyhrávam. Tá niečo je minulosť. Vôbec. Drevený som veľmi. Hej. Tuhý. si časi dávam tú pizzu, tak som ešte neprehral. <hľad> ten predný džep, udriem dobre, že udriem vždy dobre, vždy na rovnaké miesto. Ťažko sa mi Hovorím. A posledné týždne trénuješ v noci? Pre Octagon, pre všetko by to bolo mm. to také super to finále okolo. a ja nemôžem ubližovať mne určite v tej kvietke. Že to sú také včeličky, čo vám dopadajú na hlavu. A ja, a ja som vlastne otec, tak teraz ja potrebujem radu. <laughs> potom ma donúti urobiť maturitu, že musíš vyhrať a potom dosť, ti kúpim za čo. V prvej stovke v ľahkej váhe na svete Hey. 10 šampiónov moje že by som sa chcel dostať do top 10 na svete. A ja, že to res, že to chcem ísť s A čo si urobil, že, že už dneska ti mi Bude. Niečo <laughs> <Bude. laughs> mi my myslím, niečo ma stav. Vítajte pri sledovaní a počúvaní relácie Stand Show tu na OKTAGON kanáli. Mojim hostím Rony Paradajsel. Čau, Rony. Ahojte, ahojte, pozdravím všetkých fanúšikov bojových športov. Rony, naše jediné československé želiesko v pyramide Team Sport Game Changer. Ty si píšel aj s malým synom, ktorý tu sedí za kamerami. A dneska sme na, v Prahe, deň, kedy vlastne bude turnaj na Edene. Bude s tebou pozerať? Vieš čo, asi budú spinkať, lebo chodí tak o tej osmej spať. Ale zobral som ho preto, lebo chcel som ukázať ten veľký turnaj, chcel mm -hmm. som ukázať Eden, že vlastne kde zápasíme v nejakých veľkých halách. A zobral som hlavne, že preto, lebo celý týždeň som preč, som v Polsku uh -huh. a v Poznaní. Čiže som ho zobral osoba, aby sme aspoň trochu trávili tie víkendy spolu. Mm, Najmenšie ešte nemôže ísť, lebo on je úplne malý, on má 11 mesiacov. A to je ťažké takto rýchlo sa presúvať, ale malý už je veľký a môže chodiť so mnou. Super, no, že je to ťažké asi. A to sklubuje, že rola, rola, oca a, a bojovníka na absolútne to, top, top levely. Že... Dá sa to. Akože všetci hovoria nejaký balans alebo niečo a potom to je blbosť. Buď sa venujem rodine na 100%, mm. čo je ten čas, akože po zápase to sú tie 3 týždne, 4 a potom sa proste 90% tej energie vkladám do toho, do toho športu, aby, aby ten výkon bol čo najväčší a potom trošku trpí tá rodina, že som s nimi iba cez víkend, ale všetko má nejaké svoje obete. Raz, raz dúfam, že sa mi to všetko zúročí. A, a že aj oni to chápu, ale nemyslím si, že to je úplne byť, že 100% balans. V to neverím. Jo, asi ne, lebo keď by si to ty chcel a ty viac času trávisť s rodinou, tak tento je super, zrovna bez detí možno, on trénuje Trenujo. celú dobu, že? Je to, to, je to ťažké robiť, mať má, má také rozhodnutia, alebo si to sám sebe vlastne v hlave... Nechcem povedať, že ospravedlňujem, to nie je to dobré slovo, alebo ako keby si to vysvetliť, že že teraz fakt s nimi nebudem, že, lebo ty to musíš brutálne, tie skoky, keď si dva týždne prídeš, prídeš, to oni, tie deti to aj vidíš, že k nám jasné. Ja mám na to najmenšom, na to najmenšom to je, že brutálne vidieť. No. To je proste iný chlapec, keď som došiel minule po troch týždňoch, tak on ma aj nepoznal. A, ale za, hneď, hneď to... Ja to chcem, nechcem to povedať tak, že akože trpíme alebo netrpíme. Máme sa dobre. Žena je doma celú dobu, stará sa o všetkých. A proste moja povinnosť je trénovať, vyhrávať. A má to potom ešte aj takú druhú rovinu, že tie deti vo mne zbudili taký oheň. Že viac mm. aké by chcem, viac chcem vyhrať, viac chcem tie veci dokázať. Čiže je to iba také, že teraz mi to akože niečo bere z tej športovej kariéry, ale na druhej strane mi to dalo aj taký... Nejaké veci som si možno vynoril z detstva, ktoré vo mne zapálili viac ohňa, lebo som mm. si to pripomenul, keď keď mám ja tie, ja tie deti. No tak a čo? To je také veci, moju mamou, lebo moja mama už je uh, hore, mm -hmm. dáva pozor a, a, a by som ich nevnímal predtým, keď som bol sopák a teraz, jak som starší, ak ja mám tú zodpovednosť za nich, tak už chápem tie, tie veci, prečo mama nejaké veci robila v tej a tej. Mm -hmm. Takže tak, ak by vnútorný oheň mi to dalo, že takto nechcem, tento lepšie a, a viac mávam. To znamená, že väčší oheň, väčší oheň do toho zápasu, že, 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 že máš akože väčšiu chuť aj teraz? Áno, takové... A do zápasu? Áno, aj, lebo aj. máš väčšiu emociu, máš, robíš to pre vyšší cieľ, viac to by chceš, že je iné, keď sám zapasiť a dobre, že prehráš a čo sa stane, že nič, viac menej nič, lebo to iba chceš. Ale teraz viac menej, že chcem, chcem, za všetkých to chcem, takže viac tej emócie do toho vkladám a tým je väčší ten oheň, ten chtíč. A cítiš to teraz v Tips Game Changers, si aktuálne ideš vlastne do štvrtfinále, ak sa nemýlim, a že cítiš to, že teraz je to ešte viac, ako keby ešte silnejšie, pretože ide o veľké peniaze, o veľké ide veľa toho môžeš dosiahnuť. Jak, akom si teraz ako bojovník pred takým veľkým zápasom? Na jednej strane určite, presne ako hovoríš, že je to veľký turnaj, všetko brutálne, ale ja si myslím, že aj keby to nebolo tak veľké, tak to isté mám, lebo Aha. každé to víťazstvo ťa posunie o ten kročik vyššie, o ten kročik vyššie a v našom športe musíš byť najlepší, aby, aby si proste vedel aj zarobiť, aj sa má dobré, aj... Lebo teraz ja, aj... z, to ja tých 80 tisíc je už vlastne ako keby, že, že ti možno človeku poskočí tá výplata na 80 tisíc. Ako myslíš na to? Je, je, to niečo, čo je tak, pre o, teba Myslím na to určite. Myslím na to určite. Ale ne, snažím sa to keby eliminovať. Mm. Že? Ne, ne, ne si, že to robím kvôli tým peniazom. Mm -hmm. Vieš, že dôležité je myslieť na to, akéby na, ten, na to supera, že čo robí, ako robí, aby som bol sústredený na ten fight, ne na to okolo, lebo to ťa potom tak vie keby rozkývať. Určite. Že to je akože nesprávna motivácia, že hej, že na peniaze. Ja, jasne, že to je, no. to je nechcem povedať, že nesprávna motivácia. Myslím nesprávna, že zápasiť len kvôli áno, tomu. No. tak, tak som to myslel. Inak peniaze sú fajn, ale, radič, ale že áno, že keby si sa na to sústredil, tomu tak. rozumiem. Uh -huh. A tak som myslel, že či, že, či, či, či by si povedal, že to ako keby v tebe niečo robí, že aha, už fakt cítim, že to je vážne veľké, že ide aj áno. o veľa peňazí a tak, že máš, máš cítiš jasne, to, hej, jasne. že ten tlak trošku. Jasne, Hovorím, že myslíš na supera, že čo robí. Tvojím superom je Daniel Torres. A tak čo robí on teraz? Čo, má, ako máš na jak, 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 si myslíš, že bude tá cesta k tomu víťazstvu pre teba? Albo čo očakávaš od toho zápasu? On je určite veľký bojovník srdcom, že dáva do toho všetko. Do každého úderu dá 100%. A nepoľavou neustupuje, ide dopredu. Hmm, čiže on taký mentálny bojovník, že je silný. A potom vidím také že technické chyby, čo tam má, prepadáva do úderu, hmm, viem ho trestať v tom zápase za tie veci, ale určite nemôžem ani na sekundu polaviť, lebo on to vie využiť tak ako v zápase s Parnesom, keď išli o titul v KSW, uh -huh. tak ho tam vypol pomaly bicepsom touto hranou, tak strachol. Čiže on má to chaos z každej strany a vie, to proste tam vyťasiť a na to si musím dať pozor, aby som nepolavil mm -hmm. ani na sekundu ne nepovolil ten tlak. Že proste s ním musím byť 100%. A to ma aj motivuje, to aj chcem, lebo to mám preto väčšiu tú, to zrušenie. To vieš, že viac keby žijem v tom zápase. Mm, Zajímavé. Máš to rád, keď to je dobrý boj. Áno, určite áno. Tak, takže keď to skončí rýchlo, tak už taký nenaplnený? Keď... Alebo... No, keď to skončí rýchlo, tak by som najradšej ešte lapoval hey. <laughs> v šatni nás, ne? Čiže tú energiu mám naše trénu na ten zápas. Ale jasné, že sa teším, aj keď to skončí rýchlo, že je to hey, dobré. Jasné, že už to je preč. No. Čo si myslíš, že bolo dobré a čo bolo podľa teba zlé v tom prvom zápase s Attilom Kornkazom? Dobre bolo to, že som mal prípravu predtým, kvalitnú, mm -hmm. a ma to tak celkom podržalo. Dobre bolo, že som to zvládol, že som vyhral. A zle bolo, že mal som predtým ten, ten covid. Celkovo ma to tak keby psychicky aj rozladilo. A nevedel som udržať takúto tú stratégiu. A nemyslím si, že niečo bolo zle. Ja som cítil, že ten zápas vyhrávam. Že v mojich rukách. Ale bol kvalitný bojovník. Som zvedavý na dnešný zápas s že do výhra. Na to som veľmi zvedavý. A... No, čo si myslíš? Keď to mám porovnať, tak uh, s tým minulým zápasom, tak atila by mal akože vyhrať Korkmas. ale možno Amerikáni nemal svoj deň minule a teraz ukáže úplne iného, iného seba, takže som zvedavý. Som aj ja zvedavý, lebo to bolo až trochu čudné vlastne ten výkon toho Amerikániho, to že? No, že? to bolo slabé, veľmi. Že to sme ostačili pek papeni, že toto je ono. Tiež čakám nejakú lepšiu verziu. No. Ale možno sa to aj to MMA celkovo posunulo, že ono sa stále hovorí, že UFC brutál bojovníci, ale myslím si, že tých všetkých bojovníkov, čo tam majú, tak kľudne sa s tým môže byť oktágon a nebudeme mať nejaké veľké akože rozdiely. Okrem tej top desiny samozrejme. Tá top desina USC UFC je odstrelaná no. od celého sveta ale ostatní zápasníci kľudne by sa mohli porovnávať s Octagonom. Lebo ty trénuješ vlastne, ty v Polsku trénuješ v Ankose, že? A tam máš proste bojovníkov, ktorí sú vo všetkých tých možných veľkých organizáciách, vieš to porovnať? No nemám problém s tým, A... že? že... Kto je tam také, kto ti, ti zatopí? <laughs> Napríklad teraz. Sparingoch. Held, on teraz vyhral v Kajzlu zápas, ten mi zatopí na zemi, ten je veľmi dobrý zemár. O, Macej Kažečuk, ktorý zápasil s Brichtom, uh -huh. ten je veľmi dobrý v stand -upe. Takže tých bojovníkov tam mám veľa, buď to je alebo iných organizácií. sem tam chodia šampióni o, v mojich váhach. Že... Napríklad Nehel bol šampión v Bellatore, on vyhral uh -huh. tú pyramídu, čiže tam sú v svetoví bojovníci a rád sa s nimi porovnávam, rád s nimi trénujem, veľa sa od nich naučím. Čiže som tam spokojný veľmi. A keď teraz, keby si sa akože pozrel na seba ako tréner svoj, tak či by si povedal, že rovný paradajser, teraz ešte čo musí najviac zlepšiť? Že Fú, čo to je <laughs> nee, som taký seba kritický v týchto hey, hey. veciach a myslím si, že furt mám veľké rezervy, veľa vecí tam viem vyladiť. Ja nejsem ešte nejaký starý bojovník, však ja mám 26 rokov. Uh -huh. Si extrémne mladý vlastne, no, to koľko máš zápasov v tejto mám, chvíli. Mám ešte 7 rokov aktívnych, teraz mám... 3-4 roky, kedy ešte môžem vyletieť čo najvyššie v tej forme a robím pre to všetko. Ale že vážne, keby som mal povedať nejaká oblasť, čo ťa napadlo prvé, keď som sa to opýtal? Že... Aj postuje zem, všade sú, všade sú, mám rezervy, že to e? sa nedá povedať. Že, že, že pre niekoho zvonku to môže pôsobiť, že proste, že akože máš to všetko vyladené, A teraz keď vlastne pídeš, napríklad, ideš, pôjdeš zajtra na tréning, tak a budeš pracovať na nejakom zlepšení, čo to bude? Že aby dištán, skupila, v, veľa vecí. Mm. Distance, vracanie úderov naspäť, aby to bolo také rýchlejšie, mm. lepšie kombinácie, vedieť vypúšťať dlhšie kombinácie v zápase, obranu. Celkom som teraz s nejakými vecami spokojný, ale m, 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 môžem tam byť viac kreatívny, na zemi väčší, keby by ten arzenál tých submisí. To je strašne mm, hm. veľa, čo, čo stále zlepšujeme. Ja A to MMA je hlavne taký šport, že to si neuvedomujú ľudia. ľudia, vidia, že to je iba bitka. Ale tá MMA to je, neviem to porovnať, to je keby v atletike 10 boj, ale v bojových športoch to je 30 boj, a ja, ale... neviem, ako to mám nazvať, že tam je strašne veľa tých disciplín, v ktorých sa vie zlepšovať. Rozhoduje každé detaily, či držíš supera takto, bez palca, s palcom, že Strašne veľa detailov tam. Áno, že že, nevieť, že, ak... že, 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 že že či máš takto, alebo jak máš ty ucho, no, keď... no? Podľa toho, čo držím, no, že, no, to je... že... Ako za telo. Áno, či držíte bez palcov, s palcami, no. esko, že no. tých uchopov je strašne veľa. <laughs> a veľa tých malých detailov, čo si ľudia ani neuvedomujú, rozhodujú tí zápasy. Ja som, že to je nekonečná práca. No, no a, to... a potom ma tak zaujímalo, že, že by sme možno trošku nahliadli do toho tvojho sveta, že, že aktuálne na čom vlastne pracuješ. Ma... Má... Ale vlastne potom že si povedal, že... Na všetko. So, väčšie kombinácie, rýchlejší, distanc no. a tak ďalej. Koho napríklad stand-up sa ti páči? So, so z, z bojovníkov z Že máš niekoho si hovoríš, že ten to má fakt pekne, ako stand-up? Surdu, čo budeme dneska Aha. zápas i on s ním rád spárujem, ten má veľmi dobrý stand-up. Ten je uvoľnený, rýchly, dobré kombinácie, vie to dobre fajkovať. Páči sa mi aj Atila Vek, ten postoj má na vysokej úrovni. Veľa, veľa peňaz, uh -huh. ten tiež hlavák, tiež si so rád pozriem, čo robí. Čiže uh -huh. ich tam veľa. No, surdu je možno taká akože, nová veľká viezda, uvidíme. Uvidíme dneska, no. keď tu budete sledovať, že jak to dopadlo <laughs> s Kozmom. Co zvedavé o Kozmo vyzerá dobre, ale Surdu videl som na tréningoch a je to vyhľadené. Ja, yeah, ja. Yeah. Vyhovuje ti táto pauza, ktorú máš teraz, medzi tým prvým zápasom v, píle, v Game Changer a v tým druhým, čo bude v Bratislave? Asi aj hej, lebo mal som ten zápas s Buchingerom, uh -huh. potom na, o 3 mesiace som mal uh, toho Atinella Kormáza, a potreboval sa si aj trošku možno oddychnúť. že teraz sa cítim o mnoho lepšie a okay. ľahšie sa mi trénuje. A v Vátislave bude to... Aký máš ty tú psychiku, že motivuje ťa to alebo to na teba tlak, že bude tam domáce publikum a budeš vlastne hrdina najväčšie na tej karte pre celú tú arénu? Aj, aj, samozrejme. Aj tá emocia, aj tá emocia, je to taký mix. Určite v nejakej veci to je tlak. A že tam budú tak veľa mojich ľudí, lebo... No Stále mi píšu nejaké lísky toto, toto, že, že je to veľa. Ale, ale je to aj extrémna motivácia, že tam vyhrá. Naposledy mm. si tam vyhral s uh, Brichtom, mm. to, to bol zážitok pre mňa celá arena stála. Čiže verím, že sa mi to podarí zase. My sme točili také video, uh, akože promo na ten turnaj a ty si v ňom účinkoval a sa dobre si tancoval. <laughs> Som sa vyhrotil a dobrá atmosféra tam boli s OKTAGONom, robili sme si srandu, takže som aj za tancoval. A ja neviem tancovať, ja som drevený. Ty to úplne rytmus chytilo, ide mu to. Drevený som. Odporúčam to si pozriť, ten teaser, lebo ak ste nevideli, oni tam fakt predvádzali super performance. Som myslel, že máš nejaké tanečné minulosť. Vôbec, drevený som veľmi. Hey. <laughs> Máš nejaké rituály, ktoré robíš uh, denne? Že... Neviem, či to sú rituály, ale nejaké zvyky a nejaké rutiny mám určite. Že bez tých rutín by som mm -hmm. sa, ako mi to čas, že každý, kto je trošku lepší, má nejaké rutiny, že robí tie veci automatické, a nemusí nad tým rozmýšľať. A tvoje sú jaké. To ráno je také basic, vypijem probiotika, dám si vodu, uh -huh. vitamíny, počkám nejakým 20 minút, dám si toto a večer, a večer mám takú rutínu, že pred spaním každý deň nejaké 15 minút meditujem. A vždy to je trošku iná meditácia, podľa toho, ako mám náladu, ale mám to proste zvyk, že si sadnem na tých 15 minút uh -huh. a, a buď iba rozmýšľam, alebo to vypustím, alebo nejakú kontrolovanú meditáciu, ale aby som proste tých 15 minút sedel v kľude. Hmm, je to no, a s deťmi nie asi vždy jednoduché doma, že? Až nie, dá sa to zvládiť, všetko yes. sa dá. A, lebo tá disciplína, že, že, presne, že to aj v týchto... A rutinu, ešte to že či máš nejakú rutinu a zvyky pred zápasom tesne, že máš niečo, čo robíš úplne vždy, ak má Carlos, má vždy tie isté trenky eh, UFC pod tými oktagoniackými, ale, alebo nosí so sebou rukavice z UFC, má vždy v aute na každom zápase a podobné. Máš ty nejaké Večo čo, dávam si každý. asi mám, povedom každý to má, ja si vždy deň pred turnérem dávam pizzu, uh -huh. to je mám pre mňa taký akéby zvyk, potom ráno vždy mám tie isté sa snažím mať Aha. tie isté aj na obed mám akéby väčšinou to isté, takže tie jedla tam sú veľmi podobné a zatiaľ mi to vychádza, tej, čo si dávam tú pizzu, tak som ešte neprehral, <laughs> <laughs> dúfam, že to vydrží. Pizzu na pizzu pred zápasom <laughs> vlastne. No. A šesťkrát som to urobil, šesťkrát som vyhral. Čiže Super. teraz to, teraz to bude znovu. A určite také tie rozsvičky nejaké, čo potrebujem vždy, to s trénerom, vždy sa potrebujem rozťukať také jednotlivé údery, aby som sa proste úplne keby basket palista háže ten základný napríklad odprs tú prihrávku, tak ja potrebujem si proste prejsť tie direkty úplne pomaličky, a potom sa rozbehnú do tej, do tej roztečky poriadne a to robím takto vždycky. Keď to je zvyk, keď to tak bereš. Mm, jo, určite, že zaujímavé iné, že, že, ho, že základné udeli, že to bolo napríklad známe o Michaelovi Jordanovi, že oni ho videli stále trénovať, že to tie úplne najzákladnejšie to, čo robíš po na prvom tréningu basketu, že že robil stále dokola tie základy, aj keď už bol totálna hviezda, že furt dokola. Abo potom v tom, tej klietke je taký veľký stres, že asi ja keby potrebujem prejsť ten základ, aby som to aký na tých základoch to nespadlo. Mm -hmm. Potrebujem to vedieť, že toto viem na 100%, že ten predný že pudrem vždy dobre vždy na rovnaké miesto. Aj Kamiery, keby, že no, aj Takže to si vždy... žádne, že presne, ti ujde hlava. Presne tak. Takže to si vždy potrebujem spraviť tej rostičke Aj keď už to mám na jete a všetci mi už, že poď toto, toto, po to, to, ale spomáte, spomáte ešte toto potrebujem spraviť si v klude Aha, a potom až začnem akože tie kombinácie, čo budem udierať v zápase. Jak to vyzerá tých posledných minúty vlastne pred tým, než už ideš do toho tunela, to, aby si sa zahrial, pripravil, zároveň moc nevyčerpal možno pred tým zápasom, to možno popísať, jak to vyzerá. Tí základné údery si tam prejdem, mm -hmm. nejaké, že to nie je nejaké konečne extrémne náročné. Potom príde čas, časť, že prekonanie, prekonanie akože toho prvého dychu, tam sa potrebujem úplne rozdýchať, úplne, že lapám potom vzduchu, aby som rozťahal čo najviac plúca. A to robíš ako? Buď cez lapy, alebo uh -huh. cez nejaké údery, alebo cez prov, nejaké zápasenie. Uh -huh. že taký, Aj ideš do takého bodu, kde už <laughs> je akože že Normálne sa, uh -huh. že nám tvrdé lapy, tvrdé zápasenie, zase tvrdé lapy, aby som sa proste čo najviac zadýchala potreboval ten kyslík, aby mm -hmm. sa tie plúce čo najviac rozťahli a potom to tak už spomalíme a ukludníme a iba čakáme na ten tunel. Čiže to, to takéto píku a potom už len odrec a, a už si v tom tuneli. Čo ti ide väčšinou v hlave, keď stojíš? Keď čakáš. Ne, keď kráčaš, to tam čaká. Všetko. To sa, no, ja to neviem ani vysvetliť. Taký mix Aha. pocitov všetkého ja, šťastia, radosti, zodpovednosti. Takže mh, adrenalín sa vyplavuje postupne. No. Všetko. Šťastie a radosti. Ačka, rád ahoj, robím, ahoj, super, to robím, super, to zo zlosti. Neviem, že nikto sa môže, že chce mať ten challenge, že to driveuje, ale, ale vlastne môže mať z toho stres uh, v danej chvíli, ale ty máš, to je super, no? že to, to asi... Tak, je, že mám to, aj ten stres, si... mám aj stres, Určite? ale mám aj tú radosť, že uh -huh. sa teším z toho, že tam stojím. Že to, čo si natrenoval, že teraz môžeš ako tam predať, že? Mm, to je super. A, a Keď Teraz ja sa pozrieme na tú pyramídu. Kto je podľa teba, uh, by si možno fanúškovsky fanuško, povedal, nejako zápasník, kto je podľa teba najväčší favorit v tej pyramíde? Ja? Aha, ja jasne. No, tak to vnímam, aj... že... Že si jeden z tých. Z tých, no. no. Je to veľmi ťažká pyramída, ťažko sa mi to hovorí, lebo každý jeden z nás to vie vyhrať tam, že tam sme. A z tej osmičky si neviem ani povedať, že do, to určite nevyhraje, keď mm -hmm. to zoberiem z druhej strany, že z každej jeden z nás, tej... Asi najviac ľudia podceňuje toho, ako je Dana, Bo... Duka. No, ja si myslím, že Bogdanoviča najviac podceňujú. Jo, že... súhlasím. asi. No, takže... takže... Že takto, že podceňujú podľa mňa Duka, ale že zabúdajú to, že tu je nejaký Bogdanovič, Áno. ktorý je extrémne nebezpečný, v tým spôsobom z boja asi, že je to, je to niekto, s kým by si sa nechcel stretnúť do finále minimálne. Teraz stojím s tým. S Bogdanovičom. Ne, nemám problém. Ani s jedným nemám problém. Akože v finále vysnívané mám určite s Kejtom, lebo by uh -huh. to bolo aj fanušikovský, uh -huh. aj celkovo pre Octagon, pre všetko by to bolo uh -huh. to, aké by super finále, že, že mám medzi sebou rivalitu. Ja mám Kejtu aj v jednej veci rád, lebo ma hecuje najlepšie výkony. Na druhej veci mi leza na nervy, čo stále rozpráva. Ale sme rivali je tam tá nevraživosť, že aj ja nemu chcem ubližiť, ale mne určite v tej kvietke. Čiže ten, ten zápas je ako, že by som najradšej mal v finále, ale je tam, je tam Van ktorý je veľmi nebezpečný, trénuje s dobrými chalanmi, v dobrom gyme, je taký nevypočítateľný, legerský, bývalý šampión Octagu, neporazený. Čiže pff, nemám, nemám favorita, nech, nechám vám to tak plynúť a verím, že to pôjde a nech sú výhry samé. Mm -hmm. Akože taký najnebezpečnejší, je to ťažké, to je asi fakt tá kvalita strašne vysoká, musíba Macha je extrémne nebezpečný borec. Ja si myslím, že ja dám veľké šance v a uvidíme, čo je ten Kejta. A ten Bogdanovič, je, to má vlastne sa strašne ťažké uporaziť, on sa na teba nalepí a už ťa nepustí, až na konci tretieho kola a väčšinou si prehral na body. Takže je to s ním také ťažké, súhlasím, že, to je to nabité extrémne. A s tým Kejtom, ty vlastne, ty si, mal si niekedy s niekým taký Beef, jak s Kejtom? Nikdy, že? A sa, no vôbec. Ťa poznám. Ja. Akože s Buchingerom sme mali taký beef, ale taký jemný. Hey. Ale s Kejtom to je naozaj, naozaj to je rival, s ktorou chcem poraziť. Hej, mhm. Čo si myslíš, že je jeho slabina? Že je jeho slabá, uh, slabé miesto? Koho máš... okay, Kejtu? Mhm. Nie, to, to, ťažko sa už to vraví. Vieš, že... To už iba na, na detailoch ho vieš poraziť. Takého šikovného zápasníka. Ja viem, že... Ja som to už zažil s ním. Oni strašne rýchly, že to sú také včeličky, čo vám dopadajú na hlavu. Ale... Myslím si, že cez ten stand-up by som ho vedel chytiť. Aj na zemi by som ho vedel chytiť. Čiže... To už iba o detailoch. To sa... Do, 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 to úplne vyladí do, do tej špičky a bude mať ten deň lepší. Mm -hmm. Má, si niekedy, že si nemal svoj deň? Že v zápase opäť to prehrá, že proste nešlo to robiť, že to mi fakt nevyšlo? Tak sa niekedy to proste stáva tým bojovníkom? No. Zažil si to? Mhm, mm Asi dvakrát som to zažil. Hej, v akom zápase? Prvý zápas bol s Buchingerom, keď som nastúpil o ten titulový, to som trénoval ako blázon, makal som, proste tá príprava bola top. V tej som si myslím, že som mal najlepšiu formu, ale mám pocit, že som to prepiskol a všetku energiu som dal do tej prípravy a zabudol som, že vlastne nejaký zápas. A sústredil som sa úplne na nedôležité veci. Že najdôležitejšie je ten zápas, aby tam ste sa cítili dobre, ne to, že či urobíte toľko kalórií na airbike, alebo toľko to, že to nie je úplne podstatné. Mm -hmm. A uh, ten fokus išiel inám, in potom došiel ten zápas, zaraz som tam stále a že fú, však dobre, už konečne na to, po tej ťažkej príprave. A, a nejak som to vypustil, ne, ne neviem to ani popísať, že ťažko sa mi ten moment hodnotí, že ako som sa tam cítil, lebo to bolo také, že zrazu tam stojí ten Buchinger pred vami a vy rozmýšľate, či si to vlastne zaslúžite, ten titul, alebo že, že mm. taký také, také, ten veľký moment vás prekvapí tým, že či to mám vôbec stať a a, a teraz neviete a teraz si kladete otázky, keď už máte byť 100% pripravený, odhodlaný, mať všetko premyslené a byť iba tam, tak zrazu tie otázky prídu a ste zmetení s tým zápasom. To som myslel raz a potom úplne na začiatku kariéry, keď som ešte riešil tie úplne základné veci, že nevedel som schudnúť, nevedel som robiť nejaké veci. To bol profi zápas alebo uh, amatérsky ešte? Asi profi nejaký, ale neviem, že presne ktorý. Sám dám, neviem, že sa to človek vyvinie, že ešte nevieš, že to máš vlastne robiť no. Dne, ale si tam a vieš no, v tej klietke. Ja som bol v tej ére, kedy sa neriešil, či to je amatérsky profi, yeah. nikto to nejak extrémne... Ja sa tak, že tá prvá generácia, ktorá to začala viac menej riešiť, mm -hmm. keď si ty došiel do OFI, robil si tam ten prvý matchmaking yeah. a... A prvé slemy, keď prvé si slamy, No, prvé amatérske. A tam sa to začínalo nejak tá scéna budovať na Slovensku a začalo sa to... Začalo to sa nejak kryštalizovať, že čo to bude. Až nakoniec sme dneska na jedene, takže... Mm -hmm. Klobúk dole a... A ja som na tej vlne väzní. To bol super tie začiatky. Ja spadám, tvoj tátko tam bol vždy s tebou, taký vysoký chláp, vždy zaklítko, neviem, nešlo prehliadnuť, obrovský človek. Uh, on ťa nejak k tomu dostal, aký bol že, že on bol vždy s tebou, že keď niekoho som vnímal, možno toho otca som vnímal, ale preto, je taký veľký. Ne? <laughs> môže byť, môže ale byť. Že vždy som vás videl spolu, že on ti akože... Bolo, tomu športu že ja viedol, že keď som mal nejaké krízy svoje, nejaké mentálne, že že už to nechcem robiť, tak vždycky ma do toho keby donútil v tom mladom veku, 16, 17, 18. Potom, potom ma donútil urobiť maturitu, lebo to sa zase naopak, že ja už budem by maker. Ani maturitu som nechcel spraviť, čakáš som na to, budem pochodiť na tréningy. A donútil ma spraviť maturitu, takže chvala Bohu. A, a vždy bol taký, keby tá opora v, te, v tom mladom veku, keď som ešte nebol chlapec a nevedel som, že čo mám robiť, uh -huh. tak vtedy ma dokázal nasmerovať tým správnym smerom. A za to som aj vďačný, lebo ma aj doviedol ma do OFI, lebo ja som chcel byť boxer, ja som chcel chodiť do boxerne. A to bol dobrý krok, že som došiel do OFI a začal som trénovať MMA. Takto spätne, že uh -huh. hneď som začal s, s tými zmiešanými bojovými umeniami, lebo ťažko sa prechádza tým boxerom. Hej, ty, až fakt, ty si prvý vlastne možno, že taký veľký slovenský bojovník, ktorý začal, že MMA. No ja som asi. Hey, a uh -huh. hey, všetci tedy boli všetci pozbieraní z iných športov a za... A preškolovali sa na to? No ja som začal s tým MMA. A to, to berem ako výhodu, že nie som začal tým, lebo ja mám iba jeden pomimo zápas aj to v oktagone s Drákulom boxersky. Mm -hmm. A keď nerá tam underground. Čiže ja som robil len, len MMA mm hry. -hmm. Veľmi malé. A, a ty si hovoril, že, že on ťa ako keby... Ako si povedal, že tam utekal, keď sa ti nechcelo, že, ti, že ťa ako dotlačil na ten tréning. Uh, MMA? To, ešte, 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 úplne na začiatku som chodil na taký karate do Skalice. Okay. Aj tam aj akože vozil buď mamina alebo tatino a vždy to bolo, že tatino ma vždy donútil tam ísť. Bo boli obdobia, keď som si vymyslel, že nebudem chodiť budem chodiť hrať fotbal, alebo niečo. Ja som, no, deti sú také, že no. keď sme deti, tak vlastne vymýšľaš že vadine, disciplína je nízka. Tak, tak. A, a to, to asi aj ty, otec, za to ma zaujímav, že a ja, a ja som vlastne otec, tak to ja si radu. <laughs> že kde si myslíš, že tá hranica toho, že to dieťa, ako keď dieťa je správne, že ho musíš trošku tam, akože nazvime to donútiť, ako on donútil teba a vďaka tomu dneska si tu, hej, lebo uh, si, si to nevzdal v tých kľúčových momentoch, vydržal si, zamiloval si si to a stal si sa vlastne úspešný MMA bojovník. Keby ťa asi na tie tréningy netlačil, tak asi tam, a tu dneska nesedíme, je to správne? Určite áno, ale Aha. myslím si, že tých úplne za, začiatko, keď som mal 12-15, som chodil na to karate, tam ma nutil. Aha. A potom, keď som mal 16, už som bol odhodlaný Aha. tam ísť. Tak, tak, a ja si myslím, ke, keď mám vychovávať akože teraz chlapcov dvoch, tak mám to nastavené tak, že treba nich aby si zamilovali tú činnosť. Aby si zamilovali, ja neviem, čo budú robiť, či budú hrať fotbal, alebo... To je, to je jedno. Ne, nenutím ich, že musia robiť uh a možno vnútorne ani nechcem, aby robili MMA, lebo viem, čo to obnáša, viem, že to je proste najťažšia drina, sa dostať na vrchol v tom MMA, lebo každý detail rozhoduje a všetka tá akýby, ťarcha je naložená na vás, že nikto za tú prehru iný nemôže, ako vy. Mm. Takže možno budú robiť iný šport, hokej, fotbal, rôzne, akože to, to mi je jedno, ale aby si zamilovali tú činnosť, aby to nerobil preto, lebo že teraz za to dostanú lizatku, alebo že... že tu je jak, jak by... si to, no, že by si to, teraz sa nechce ísť na karate napríklad, jak tebe a... Tak že len... tá, že poď ideme, a sme ne, nezajímavá to, a kde to je, že... Uh, mňa tej je no. že proste sa chodí dvakrát do týždňa na nejaký šport. Disciplína. No, a že proste sa musí. Že cestu ne, nejde vlad, uh -huh. že proste sa ide. Ale to, že ho tam nutí, že teraz musí vyhrávať zápasy v sobotu, keď okay. ešte malý Chalan, tak to si myslím, že netreba. Že no. musíš vyhrať a potom dosť ti kúpim za čo. Že uh -huh. Takto to nemám. že Nechcem to, aby to brali ako povinnosť, uh -huh. ale jak, že nech to je zábava. Nech on miluje loptu, idem s ním von, on miluje kopať. Nemusím ho ničím odmeňovať, aby ja, ja niečo si. robil. Aj na lapách, on vie lapovať už, zaboxuje. Čiže nemusím ho ja motivovať niečím, aby to robil. Ale keď toho nechce robiť, tak to nerobíme, že, vlastne. že aby to bolo také nejaké primerané, že ideme tam na tréning, ideme, musíme, lebo sa chodí, ale nejsem ten hrotič, že teraz uh -huh. za každú cenu výťazí Česko. Že nejsi ten typ no. že nemusí ho to baviť, ale hlavne, že bude vyhrávať. No, toto to, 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 presne, to sa mi nepačí. Uh, lebo máš povedanú, že v tom MMA, ako to úplne s súhlasím, vlastne, si to vlastne povedal, že to je to ťažký šport. Že keď to porovnám napríklad s futbalom, kde, že futbal v klubu je hrozne veľa, máš prvoligové, druholigové, v každom je proste kopec hráčov, že tá šanca sa chytiť vlastne je, je relatívne ako, že je o dosť vyššia ako v MMA, kde, kde tých bojovníkov extrémne málo, je máličko veľkých organizácií, tam je máličko <laughs> voľných slotov a ešte byť ako na taký úrovni ako si ty a živiť sa tým, byť schopný sa tým ako keby živiť a byť tam je, že je tak strašne, že akože malá šanca, že musíš byť tak strašne dobrý spomedzi všetkých, čo sa o to pokúšajú. Aj tých šampiónov na svete nie no. tak veľa. No. Že UFC, Bellator, PFL, no, Bellator, Octagon, no. Rizin, P, no. e, e, uh, A to je Ešte konec, povedzme ďalšie tri. Nejaké, Také už polo legit? No. No. Dobre, no. Aj 10 e. šampiónov no. mojej váhe. No. Že to nie, na svete. No, na svete. No. to nie je veľa ľudí už. No. A je to taký úzky výber. A ťažké sa tam dostanú. Dlhá no, cesta to bola. Je to extrémne. Ty si teda svetová ako na 5 metrov, vieš? Bol som 8, 9 a teraz, ak som nezapasil, neviem, 2 mesiace, tak som 100. Hej, OK. No, že, že aké to je, týby, že... No, akože nejak na teba... Zaposob, mal si toho dobrý pocit? Mám to toho dobrý pocit. Mám je to, toho dobrý pocit. Cool. Tak, e, je, e, akože to jasné, je to cool. A <laughs> mám z toho radosť, ale chcem byť ešte vyššie. že <laughs> stále tam je tá motivácia byť vyššie. Že nie je to teraz nejaká konečná destinácia. že, budem teraz hovoriť malým, že jasné, ja som bol nejaký šampión, že to tak nemám. Uh -huh. Že chcem byť ešte, ešte o mnoho, mnoho vyššie a chcem makať, chcem dreť a chcem sukáť dobre výkonne v klietke. Lebo byť ak, že v prvej stovke v ľahkej váhe na svete je že úplne že extrémne ťažké, tých bojovník je fakt strašne no, Tá ľahká váha 7 je no, najviac nabitá. No? Úplne nabitá, že to je ako ozaj že ako už roster tých ako fakt najlepších na svete. Že, že to... Keď sme mali ten po Game Changeri, tak bola sranda, že ja som bol 89 a Torres bol 90. Uh -huh. Čiže boli sme hneď vedľa seba. Jo, že? Tak to si mal poskočiť viac, čo je to? Myslím, <laughs> no nie, akože keď sme obidva vyhrali, Aha, tak. tak. na druhý deň som pozeral, na tretí som pozeral potom Fight Matrix, ah, tak, či rozum. som poskočil uh -huh. a boli sme no, vedľa to... seba. Ak uh, jak moc máš toho supera v hlave? Že, že ako často si ho pozeráš? každý keď ho deň. Na videniu, že už si videl, každý že ste, že druhý, každý máš. deň si pozriem hmm. zápas. Alebo pre tréningom pozriem, čo robí, jak to robí. jeho zápasy alebo pozráš aj ako, že sa sa nejak trošku sník a vyšpioniť, čo, ako má aktuálne prípravu? Ne, myslím si, že prípravu, že to mi je viac menej jedno, hmm. ale skôr aký je človek, že to dosť rozhoduje, či bude bojovať v klietke, že či bude tlačiť, nebude tlačiť, čo bude robiť. A určite pozerám zápasy, lebo to je také... Mňa zaujíma ten boj, mňa zaujíma to okolo, uh -huh. že Či trénuje toľko, alebo toľko, to mi uh -huh. jedno. Ale ako bojuje, takže to si pozerám, aby som sa na to vedel pripraviť. No, nájsť ten uhol, keď by je ten hák, nájsť si podobných sparring partnerov, nech si ma to uh -huh. zvyknutý, keď dojde už tá ostra výmena. Uh -huh. Super. Má robiť aj to, čo robia ako fakt, už profíci, že napríklad posledné týždne trénuješ v noci? V čase, keď máš mať potom zápas? Ešte robieval som to. A teraz to nerobím. A nevidím rozdiel. Uh -huh. tak, takže som to prestal robiť. A radšej sa dobre vyspím. Že, uh -huh. no keď som to robil, že som trénoval večer, tak som nevedel dlho zaspať. Čo fakt mi dlho trvalo, uh -huh. kým som zaspal. Potom som zaspal pol druhej noci a ráno ma tí mali psychopati budili. A trpel mi ten spánok. Takže teraz radšej mám kvalitný spánok a proste... Uh -huh. Samozrejme trénujem večer, trénujem o 19. o 20.00, ale tie dve hodiny hore-dole mi už nespravia uh -huh. tak dobre a viem, že o 12.00, pred 12.00 zaspím a ten spánok je o mnoho lepší. Uh -huh. Čiže som to upravil, a teraz sa sústredím skôr na to, aby som si dobre oddychol, dobre vyspal, jak na to, že či trénujem vtedy a vtedy. Ale keby som mal hlavný zápas a viem, že budem mať zápas o polnoci, uh -huh. tak jasne, že to zmením, alebo keby to bolo v nejakom inom kontinente, tak sa tomu prispôsobíš, ale nevidím ten veľký rozdiel, tí dve hodiny hore-dole, že už to nespraví tak veľa. Či trénujem no, o 22. od no. 22. alebo o 20. alebo o 19. Mm -hmm. Tak tam už nevidím taký veľký rozdiel, že... Že by telo nejak úplne no, bolo unavené. Alebo čo, no, to je že? presne tak. A hlavne ten adrenín tam je tak vyšpi, vyšpičkovaný, že to ja sa preberem hneď. Skorej by bol problém, keby som trénoval ráno o 8.00 a večer o 10. by som mal zápas. To... Že, áno, no. že, to je už veľký rozsah. Čo robíš preto, aby sa ti to už nestalo, že by stáť státe klietke a premýšľať nad tým, či si tam zaslúžiš tam stáť? Už viem, že si zaslúžim, že to chcem. Už. Tak by sa, že tam raz bude stáť taký super, to ťa môže znova mm, v tomto ne, zmysle, si... ako keby ti podlomiť nohy? Hmm. to není o tom super. To vy sám uh -huh. zo so sebou vždy budete. Že... A čo si urobil, že, že už to dneska ti nehrozí? Čo sa stalo? tak stalo? počkaj, zase môže hrozí niečo iné. Nechcem to povedať, že... Aha. Ale a myslím si, No, že som to presiahol, že uh -huh. som si to uvedomil, že áno, zaslúžim si to, mám ten titul, vyhral som ten titul a urobil som preto všetko a viem, že sa mi to podarí druhýkrát aj tretíkrát. A, a zmenil sa to tým, že si vlastne získal ten titul? To bolo pre teba to potvrdenie toho, že si to zaslúžiš? Strašne pomohol aj ten Ankos, že spárujem s takými že lepšími bojovníkmi uh -huh. a vidím, že viem ich porážať, viem ich na tým tréningu, aké by um, keby rozdrobiť a viem sa s nimi hrať, viem čo mám robiť. A strašne mi to pomohlo, že keď nastúpim do toho zápasu, že vlastne to isté idem robiť. Nejdem robiť niečo iné, nejdem, ten človek má furt dve nohy. Jasne. A niekedy, niekedy, tak keby iba vnútorne musíte si povedať, že jasné, je to takto. A m, ťažko, neviem to presne definovať, lebo to je také ťažká téma, že niekedy si niečo nahovaráte, jasné, mám na to všetko, ale vnútorne tomu neveríte. No. A teraz som tomu vnútorne uveril a je to pre mňa jednoduchšie tak, keby zápasy. Určite. Arči, nebuchaj s tým autom, dobre? Nebuchaj s tým. Že určite, lebo ja, ja to tak mám, že pre nás tam v svete ako financí, sa, že vždy to je tak, že, že človek zarába toľko peňazí, koľko si podvedome, podvedome myslí, že si zaslúži. Že ty si môžeš nahovať, čo chceš a to, čo si ty naozaj tu vzadu niekde o sebe myslíš, tak to je tvoja výplata vždy. A nejde cez to, to presiahnuť. A že mi to príde vlastne presne podobné s tým, čo ty hovoríš. No. Že ty keď to necítiš nutorne, podvedome sa nevidíš ako ten šampión, tak proste to nedosiahneš sa ti podľa mňa nohy a to sa asi vtedy v tebe s tým, no, s tým presne bukym, že? toto, že? To, to, to isté, čo rozprávame, že iba v uh -huh. iných sférach. He, he, no, že pýdeme to ako strašne zaujímavá panelala. A vlastne si prvý, koho, tak takto o tom akože počúvam to, je to zaujímavé. A máš ako To je fakt, že... Máš vysneného... Akože, alebo takto poviem, že... Čo je nejaký ultimate ako odkaz, ktorý ty by si chcel nechať? Ako oni povedali, že cháni budú veľkí, budú pozerať, toto bolo táto. A čo bude tá veta, že toto bolo táto? Čo by si chcela, aby to bolo? Chcem sa určiť, akoby... To som si už strašne mladý povedal, že by som sa chcel dostať do top 10 na svete. Uh -huh. Mám to tak nastavené v hlave, že to asi je to možné dokázať, uh -huh. tak to proste týchto 5 rokov, 6-7, do toho dám všetko. A buď to vyde, alebo to nevyde, ale určite sa o to pokúsim. Uh -huh. Určite tam, nech sa hovorí, že mier na mesiac a keď netrafíš, tak aj tak si vo hviezdách. Čiže, čiže proste pokúsim sa o to. a... To by som chcel proste dokázať. Byť je top 10 na svete, byť medzi tými top 10 fightermi, ktorí proste sú najlepšie na svete, a bojovať s nimi a povedať si, jasne, bol som jeden z tých najlepších na svete bojovníkov. Uh -huh. Takže to chcem dokázať. Či sa mi to podarí, to je... To už je medzi nebom a zemou, lebo to sú také veľké veci, že môžem teraz vyzlomiť si nejak nohu a už sa mi to nepodarí nikdy. Čiže len pokorne kráčam dopredu a verím, že sa mi to podarí. Jo, tak to je na nás, aby sme ti teda takých superov, aby si tam postupne ja preto som si aj vybral to najlepšie, čo tam je, tie rebríčkovo, lebo Torres tam bol jeden z tých najlepšie postavených uh -huh. rebríčkovo a preto som si aj vybral. Hej, by som to mal takto. Akože ne tak do detailu, ale uh -huh. aj sme sa bavili akože štilisticky, čo by nám mohlo sedieť. Lebo viem, že nejak s týmom ste robili to rozhodnutie. Áno, áno, sme sa o tom bavili a nakoniec tam padli nejaké dve mená, tri. A ja, že Torres, že to chcem ísť Torresom. Tak, posunú to teraz. Mm -hmm. Dobre, tak držím palce, držím palce na 27. do Bratislavy. Bude super, pod otvoreným nebom, letná párty. A my budeme mať tú letnú párty, tý obrovský zápas pred sebou. A nakonci možno nejaký výťazný tanec, keď to vyjde. Bude, niečo my myslíme, ja nejaký stav. Dobre, tak ti dávam dobrú chuť na tú výťaznú picu. Jdem mať zápasom, dúfam, že všetko klapne a a díky, no, tak budeme, budeme dať to sledovanie a držím palce. Díky, Ďakujem vám pekne. Díky moc. Pozrieme vás. Vezieme štvanicu do Bratislavy. Zaži Summer Party na turnaji Octagon 59 už 20. 7. Stupenky v predaji na ticketportal.sk